Tak Rasty, vezmeme to asi hned od začátku. Ten začátek byl dost divoký, 23. vteřina, gól na 1-0, byl pěkný. Co se k tomu dá říct, k tomuhle momentu na začátku? Tak samozrejme začiatok bol dobrý, teda myslím to prvé stredanie, padlo mi to tam dobrá akcia, Bedinka, Čapiňo, to dostal až ku mne, našťastie som to nejako trafil, ale potom Olomouc hrozil strašne s brejkou, išli sami na bránu v prvej tretine veľakrát a kopili sme tam také chyby proste, čo sa nesmú stávať a sme radi dneska, že sme to nakoniec urvali. 7 gólů padlo v předchozích 3 zápasech dohromady, dnes taky 7. To je možná nečekaná nadílka až. Tak áno, s nimi tie zápasy sú vždy také bojovnejšie, 2-1 väčšina tých zápasov skončila, alebo 3-1 proste, alebo tak. My vieme, čo oni hrajú 1 na 1 urputný hokej, veľa súbojov a preto tých gólov veľa nepadalo. Dneska po nejakých tých chybách tam tie gólové padli, ale proste to jedno, môže sa vyhrať aj takýmto spôsobom. Hralo sa na nájazdy, 2 body sú dobré, pretože oni hrajú v poslednej dobe fakt dobre, hrajú celou sezónu dobre a 2 body sa počítajú, sme radi. Že ono se řekne Olomouc, jenomže on je to 6. tým tabulky nebo 5. Minulé kolo uhráli bod na Spartě, jako jedni z mála dokázali se Spartou držet krok. Jak moc jste se na ně připravovali v tomhle směru? Práve ako hovorím, no tak my sme vedeli, že dneska to bude ťažký zápas, ako všetky sú ťažké, ale dneska extrémne, pretože oni s tým urputným bojom, čo predvádzajú celú sezónu s tým hokejom, tak videli sme aj ten zápas na Sparte, nejaké obrázky sme si pozreli, kde hrali oni fakt dobre a dneska proti nám hrali dobre, mali tam aj veľa šancí, takže oni predvádzajú toto celú sezónu, sú na seba zvyknutí, ten káder sa im nejako extra nemení a hrajú to fakt dobre, hrajú to bojovne a proste takýmto spôsobom sa proti tým zápasy dajú vyhrávať. No. Máte teď celou řadu takových podobných zápasů. Nastoupili jste proti Zlínu, proti Karlovým Varům, proti Olomouci. Teď vás čeká cesta do Litvínova. Litvínov uhrál bod proti Liberci, to se v poslední době taky nikomu moc nevede. Takže další zápas z kategorie těch, které budou, tak říkajíc, na krev, protože soupeři jdou všechno. Tak ja už som to hovoril, že je koniec súťaže a všetky tie zápasy budú ťažké a to jedno, či je Litvínov, Liberec, proste na to sa človek nemôže dívať. Proste všetci bojujú teraz o posledné body, čo ešte môžu získať 10 kôl pred koncom, potom posledné 2-3 kola sa to už naháňa ťažko a marne, každý si to uvedomuje, proste každému teče do bod nejakým spôsobom a každý ten bod a hlavne zvonku, keď bude teraz, keď pôjdeme do toho Litvínova, sa bude počítať v konečnom dôsledku a proste je to vidno teraz tie výsledky, že sú také, Litvínov keď uhral Liberci tie body, tak určite budú tým povzbudení a nečaká nás tam opäť nič ľahkého ako nikdy. No. A ještě jeden návrat k tomu dnešku, který se bude týkat toho, co máte teď na sobě, retro drezy. Pokřtili jste je vítězstvím, jak moc zvláštní, jak moc jiný pocit to pro vás byl? Je to iné proste, že nastupuje človek v tom zvyknutom drese, ale na druhú stranu je to nejaká spomienka na to, čo tu kedysi bolo, nejaká pamiatka, spomienka na klubovú nejakú situáciu a je to dobré, no tak ja som to zažil, priznám sa, prvýkrát a ako je to príjemná vec, takže uvidíme ešte, o týždeň nás to čaká znovu, alebo budúcu v nedelu, tak už sa na to tešíme a je to dobré takáto akcia, že sa spravila. Díky, Rasty, se daří. Díky a ja.